Ne. Čaute, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Dneska sa poďme pozrieť na to, čo nás tu čaká v piatok. Mali by sme tu mať Shapeshifter s tým číslo 3, takže na to sa poďme pozrieť. Mali sme už nejaké tie líky, Žinula na hrote by mal byť, proste hero karty budeme mať Shapeshifters, takže budú mať nejaké zmené pozície a tak ďalej. A okrem toho, tuším, napríklad Ribery tam bol líknutý, takže na to sa dosť teším. Uvidíme, aké vyjdú objectives, uvidíme, aké vyjdú SBCčky. Poďme sa na to pozrieť a toľko k tomu. Let's go. Takže určite sem šupni like by the way, daj sem odber, zapni skôr asi priaznú kontentu denného a my sa poďme pozrieť, čo tu teda máme. Takže, pohár mnenávcu 2 tu hneď vidím. OK. Mark Bartra. No konečne niečo také zaujímavejšie, kámo. Let's go. To, ten ani nebol líknutý. Pri sám bohu, tohto som ani nevidel líknutého. Možno bol, ale nevidel som ho minimálne ja. OK, konečne, kámo. Konečne trošku originálna zmena pozície, lebo väčšinou máme, že napríklad proste nejaký defenzívny záložník na hrote alebo niečo také proste. Máme, vieš, proste akože PZ-ko na hrot a tak ďalej. A toto je kamo stredný obranca na ľavé krídlo. OK, veľmi zaujímavá zmena pozície. Mnenáci to roztačí, splnenie týchto cílu získate mnenáci Marka Bartu, všechny odmeny sú neobchodovateľné. OK, takže čo tu máme? Foot friendly shifting shape. Takže Češi sa s tým nesrali a nechcelo sa mu to, nechcelo sa im to prekladať. Takže počkaj. Toto je ono, zmena podoby, asi. Zmena podoby je asi ten mod, ktorý majú na mysli. OK, takže to je klasika, to nie je nič crazy. No a chcú teda od vás za toho Marka Bartru streliť 5 gólov s finesou. OK. U obrán... Počkej, čo, asistujte, prosím, sem obráncu u 4 gólu. OK. Vyhrajte 6 zápasov. Asistujte v 5 samostatných zápasoch spolu s, akože s hráčmi z La Ligy u gólu. OK. Dobre. Takže 6 výhier, jo, to je celkom simple, to je celkom pohodička. Bartra, uvidíme, aké bude mať skrýja weak foot, 184 cm, super rýchlosť, veľmi dobré strely, OK prihrávky, veľmi dobrý dribbling, ty kokos. A sa ešte má aj náhodou aj OK obranu a OK fyzickú silu, takže viem si ho predstaviť ako takého box-to-box so skálou, by mohol byť veľmi dobrý indiem niekde na SZ-ku, kľudne. OK, no a máme tu pohár mnenávcu 2. A to je asi všetko v rámci objektív. Spôjme sa pozrieť na to. Takže máme tu opäť na hosťovanie ľudia. Jeden z troch hráčov z edice Hrdina, Shapeshifters, na 7 zápasové hostovanie. OK. Takže by dobre, že režim už fut strelte 5 gólu a dostanete to. Potom tu máme čo? Jeden zápas, dostanete dvoch hráčov FIGS. Za dve výhry. 15 kp, prvočný bajček hráčov Electrum. Je tu token, ľudia. Prvočný bajček hráčov Electrum, 25 kp, 25 kp, 35 kp. 5 krát FIGS hráči 83+. Jeden pick z troch, 84+, OK, 35 kapek, 5 krát FIGS 83+, 35 kapek, zase tento FIGS, a potom je tu za 21 výhier player pick zo 4 hráčov 85+, takže aspoň tie picky sú zaujímavejšie, je to lepší tento tu pohár, ako bol minulý týždeň, a za to všetko dostaneš player pick, ale nevieš, čo v tom picku je. Dúfam, že to je kamo nejaký garantovaný shapeshifter pick, to by bolo cool. Počkaj. Splnením týchto cíle získate výbier z hra, výbier hráče z žady mneňavcu krát 2. Čiže dostaneš pick, kde máš dvoch shapeshifter z hráčov a ty si vyberieš jedného? OK. OK, takže je to normálne, že shapeshifter pick, ak som to pochopil správne podľa toho nadpisu. Jo, mal by to byť shapeshifter pick? Jo, tak to je super, kámo, tak to je very nice, to budem určite plniť. Dobre, v milníkoch nič nové. Alright, hrdinovie Shapeshifters sú späť v dosud nevidenej podobie. Predstavujeme hrdiny se zmenenými posty a vylepšenými statistikami podobu, co budú hrdinovie k dispozícii v baličných náhradisov základní verzii hrdina Food. V rámci úkolu pohrmnenávcu získate možnosť výberu hráče z edice hrdina Shapeshifters na hostovaní. Takže vidíme toho Žinolu, Ljungberka, Gomeza, majú aj zmenené ligy, kámo, niektorí. OK. Dobre, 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 poďme sa na to pozrieť. Čiže let's go, poďme pozrieť SBC sekciu. Tam neviem, že čo nám dneska vyjde. Výkonách nič. Swapy by the way budú v dispozícii, tie tokeny budete môcť odosielať proste až budúci týždeň od 8. júla, len ak by ste náhodou nevedeli, takže tento týždeň ešte nie. No a v živej sekcii niečo pribudlo, alebo nách? Vyzerá, že asi nie. Jo, poďme sa pozrieť do Shapeshifter sekcie, čo tu dneska je nové. Takže tu je ten Soulshare, ok, ten bol líhnutý, na 2 týždne je tu dokonca, no a poďme sa na to pozrieť. Hero Soulshare, môžeš si ho vybrať, Kto by bral toho na SOZ-ku, kámo? Ten nájlkačko vyzerá oveľa lepšie. Aspoň na prvý pohľad, možno bude mať horšie skilly weak foot. Na prvý pohľad ten nájlkačko vyzerá lepšie, aj keď možno, že ten na SOZ-ku s lovcom bude lepší. Pozriem sa na ňoho na footbine asi, ale kámo,
toto je dosť lákavá SBCčka. Ak neviete, ľudia, hero karty fungujú tak, že vlastne on by mal mať, tuším, perfect strong link vlastne s každým Premier League hráčom, čiže má dobré linky, ak máš proste niekoho z Premier League. Takže, kámo, ten nálkačko vyzerá dobre. Neviem, aké bude mať proste tieto, neviem, aké bude mať skilly a tak, ale poďme sa na to pozrieť. 84 rated 100 TV alebo TOTS, 86 rated 100 TV alebo TOTS a 88 rated... Vieš čo, akože za hero kartu... To neznie úplne zle, nie? Za hero kartu si myslím 97 rated, akože na 2 týždne. Neviem, mne sa to akože celkom páči. Není to podľa mňa úplne nejak akože extrém, ty vole. Ako, OK, pozrieme sa na Footbine a zhodnotíme potom, ale akože vyzerá to veľmi cool, veľmi sa mi páči, kamo. 97 rated Solskjær. Vyzerá to solidne a máme tu potom ďalšiu deli SBC, tentoraz bez tokenu, prebočení balíček hráču Electrum. A chcú od vás 11 zácnych, toto sa podľa mňa no joke ani moc nejak úplne neoplatí. Kúkni store, OK, v store čo pribudlo? Vyzerá, že asi token pack odhadujem, že by pack s tokenom nejaký zaujímavý tu pribudol alebo niečo v tom zmysle. Yes, základný neobchodovateľný balíček mne naucú. Počkej, čo? Obsahuje 7 neobchodovateľných zlatých zácnych hráčov s garantovaným hodnocením 88 a vyšším u dvoch z nich. Dobre, tak... OK, na jednej strane sú tu úplní sráči, lebo ty dáš 100 000 coinov za ten pack a tebe sa vlastne nevráti ani coin. Yes, tebe sa nevráti ani coin. Ty proste dostaneš fodr. Ty dostaneš fodr alebo good hráčov, ale proste untradeable. To sú proste úplne špiny, oni tu proste predávajú, ak ste si nevšimli poslednou dobou, aj untradeable packy. Takže máme tu untradeable pack za 100k alebo 500 FIFA pointov. Kromne žetonu letných výmien, žetonu draftu a výbieru hráče ze troch hrdinných mneniavcu na 7 za posvého strenu. Takže máš tu token, draft token a máš tu 7 hráčov. A má proste untradeable a dvaja z nich sú 88+. Keby to bolo tradable, tak je to celkom cool, keďže je to untradeable, tak neviem, no, proste 100 000 chceš vyhodiť za jeden token a nejaký ten fodr? Ja osobne asi nie. Toto pre mňa je pek pre niekoho, kto kupuje FIFA pointy, že vtedy si povie, že okej, tak to proste nevráti sa ti nič. OK, tu už vidíme ten tým, poďme sa na neho pozrieť, poďme sa pozrieť na to všetko. Čiže, let's go, kámo, let's go, vyzerá to dosť nabombene dneska, akože celkom solidne, Shapeshifters Team 3, rozklikníme si Bartru. Rozklikníme si Solskjæra, lebo tí sú SBC hráči a okrem toho myslím, že všetko už je normálne, že v týme. Malo by to byť tuto v týme. Takže poďme sa pozrieť najprv na toho Bartru, ktorý akože pre mňa je dosť cool. OK, má 4-4, takže nič crazy. Každopádne dostal aj skill move, aj weak food upgrade. No a oproti jeho inform karte, čo mu spravili s kartou? Dali mu 18 pace, 16 dribbling, 27 strely, jednu obranu mu pridali a dali mu aj 2 fyzickú silu. OK, 14 prihrávky. Ako vrajím, no joke, túto kartu, keďže má 4-4, vieš čo, ja si viem predstaviť, že toto môže byť dobrá, napríklad box-to-box karta. Zo skálu, no joke, by som ho možno hral v zálohe, si myslím. Jo, niečo na spôsob takého kanalesa, len na ľavej strane, ale samozrejme, hej, môžeš ho zahrať aj ofenzívne, keďže má 4-4, dáš na neho hook, není až tak vysoký, akože je použiteľný kľudne aj do útoku, možno na hrota by nemusel byť zlý, Je to dobrá karta celkom, akože na objektívu kartu celkom solidné. Páči sa mi, že je to aspoň niečo trošku originálnejšie, vieš, proste, že stredný obranca na ľavom krídle. Aspoň konečne trošku originálnejšia zmena pozície. Dobre, poďme sa pozrieť asi na ten celý tým, potom pozrieme toho Solskjæra. Takže rozklikníme si, čo tu všetko máme. Môžeme vidieť, že niektorým zmenili pozície. Takže máme tu, teda vlastne všetkým zmenili pozície. Chcel som povedať, že niektorí zmenili ligy tým hero kartám. Máme tu Felipeho, ktorý dostal zmenu pozície z SOčka na SDZ-ko. Pridali mu ty vole 20 pace, 30 dribbling, 36 strely, 8 obranu, 34 prihávky a 8 fyzickú silu. Trošilinku pomaly je stále na túto fázu hry, treba povedať. Dáš aň ho asi takého lovca napríklad, akože nevyzerá úplne, že katastrofálne. Jo, trošku pomaličky možno atrovidičkové skilly má. Ako SDZ-ko sa ale dá využiť. Ďalej tu máme Valverdeho na POčku, to je tiež celkom originálna zmena pozície. OK, sa mi zdá, že v tomto týme 3 robia trošku viac originálne zmeny pozície ako v tých predošlých, mám taký pocit. OK, takže 4-4, to je tuším weak food upgrade má, nie, skill move upgrade má, OK. No a dostal oproti napríklad tejto karte, čo mu dali? 9 pace, 9 dribbling, 8 strely, 13 obranu, 5 prihávky a 9 fyzickú silu. Uff, tá karta vyzerá veľmi dobre, kámo. Pace má perfektnú, dáš to na neho Sentinel? Možno, že Backbone dáš na neho napríklad, podľa mňa. Jo, dáš na neho Backbone a vyzerá veľmi dobre. Stále ho môžeš zahrať kľudne v zálohe. Hej, kľudne stále ho môžeš zahrať v zálohe, bez problémov. Ale vyzerá ako veľmi dobrý pravý obranca. Real Madrid, takže má strong link s Militaom napríklad. Takže solidné, lebo tuším, že praví obrancovia sú problém v La Lige. Jo, to je veľmi dobrý výber, toto sa mi páči. Lebo La Liga pravých obrancov nemáš moc veľa.
nemáš ich moc veľa. A z Realu Madrid Strongling s Militaom na POčko napríklad, nemáš tam moc nikoho, takže super, toto sa mi páči. To proste vyplnilo to takú dieru v squad buildingu a zároveň je to cool zmena pozície EZ-ko na POčko, prečo nie. Ďalej máme tu hero kartu Gomeza. Takže ten už mal vylepšenú kartu, to ma trošku štve, že prečo to dali zase niekomu, kto už mal vylepšenú kartu. Vieš, prečo to nedať niekomu, kto ešte nemal vylepšenú kartu. Napríklad, ja neviem, kto tam je taký. To tam zostal taký, že nevylepšený. Žinula, hej, ten nám keď dostal teraz, ale chápeš. Čiže Gomez už mal predtým túle vylepšenú kartu, no a oproti nej mu ubrali jednu pace, 4 strely, ale pridali mu jednu prihrávky, jeden dribbling, 47 obranu a 2 fyzickú silu a zmenili mu tuším ligu na Serie A, ak sa nemýlim. Ak sa nemýlim, tak mu dali Serie A ligu. No nič, poďme sa kúknúť na to, ako má teraz staty. Okej, okay, Shadowhand style predpokladám, možno katalizátor. Jo, so Shadow Hamstom 99 pace, 99 obrana, veľmi dobrá sila, ty vole, trošku nízka aggression, takže možno, že skálu môžeš zvážiť, ale vyzerá v pohodičke, akože čo ti poviem. Jo, bude mať Strongling vlastne so každým seria a hráčom, takže podľa mňa dosť pohodičke. Ďalej tu máme Kukurelu, ktorý je na Eločku. OK, on má vlastne čo, dali mu aj výkvod, aj skill mu v upgrade, jemu vlastne zmenili pozíciu z LZ-ka v podstate pôvodne. Jo, dali mu akože celkom solidný upgrade, je teraz na Eločku. OK, ľavý obranca so skálou, dobrý prem, lomeno španielský ľavý obranca, čo viac od neho chceš. OK, toto bude taká lacnejšia karta. Ďalej je tu Morientes, ten dostal zmenu pozície na SOZ, čo tiež je také trošku možno menej originálne, lebo on sa dá zmeniť na SOZ už pôvodne, táto karta sa dá zmeniť na SOZ, keďže je hrot. Každopádne dostal weak foot upgrade, takže má 5-ičku weak foot a dali mu 6 pace, 8 dribbling, 21 balance, 12 agility, OK. 4 strely, 4 obrana, 16 prihrávky a 4 fyzická sila. Takže pekne ho popustili s engineom. Jo, vyzerá fajn s engineom. A vlastne bude mať, tuším, Strongling s každým. Počkaj, ja si to chcem pozrieť, tuším, že v hre sme to videli, počkaj. Tuto je to vidieť, hej, mala ligu, áno, mala ligu, ten Gomez má série A, presne tak, OK, takže zmenili mu, vlastne nechali mu rovnakú ligu, mala ligu. Takže bude mať Strongling s každým La Liga hráčom. Ďalej je tu Ljungberg, ktorému môžeme vidieť v hre, zmenili ligu na MLS, takže má MLS ligu, takže sa bude ťažšie linkovať, je Švéd z MLS, čiže asi toľko k tomu, vidíte, že už je veľmi lacný, 160 000 coinov za hero kartu, čo ti dáva. OK, máš to vidíčkové skry, 5-ičko weak foot, takže tomu vlastne zlepšili. Ale oproti tejto karte to je tuším rovnaké, že? Jo. Tiež nechápem trošku pointu tejto karty, keďže už mal vylepšenú kartu. Každopádne, dali mu teda zmenu pozície na SOZ-ko, 3 strely, 5 prihrávky, 3 dribbling, 3 obrana a 3 fyzická sila. Jo, a je proste z MLS, tento bol aspoň z Premier League. Nevidím veľkú pointu tejto karty. Keby mal 5-ičkové skry, tak trošku hej. Táto karta je pre mňa osobne trošku možno mŕtva. Jo, akože buď aspoň lacný, z MLS ho zlinkuješ, každopádne toľko k tomu, ťažko sa linkuje, není nejaký mega lepší ako henta karta, asi toľko k tomu. Máme tu Rikena, ktorý je pôvodne SOZ-ko, dali mu zmenu pozície na PZ-ko, je v Bundeslige stále, dali mu skill move upgrade aspoň na 4-4, každopádne táto karta nebude moc dobrá, je vidíte už veľmi lacný, jo, tá karta není mega, dáš na neho asi taký engine, a zahraš ho možno na SOZ-ku alebo dačo, ale už je pozadu, povedzme si na rovinu, táto karta už není moc dobrá. Máme tu každopádne 97 rated Markusa Rashforda na SOZ-ku. OK, mal túto kartu, ktorá mala predtým tiež 5-ičkové skry, 4-ičkové weak foot, no a teraz zmenili mu pozíciu z LZ-ka na SOZ-ko, 3 strely, 3 prihrávky, 4 dribbling, 3 obrana a 2 fyzická sila, takže nejaký statový boost to není nejaký nenormálny. Každopádne, dáš na neho čo taký finisher kvôli agility? Možno, že engine? Čo by sme tak na ňo dali? Asi taký engine, no, lebo strely už má veľmi dobre. Jo, asi engine kvôli tej balance. Asi tak by som to videl s ním. Frank Ribery, na toho som sa veľmi tešil a je konečne tu, konečne dostal nejakú mega kartu. Má samozrejme skilly weak foot 5-ičkové, to je jasné. No a proti jeho gold karte dostal 27 pace, 15 dribbling, 22 strely, 16 obrana, 17 prihrávky a 28 fyzická sila. Dali mu tam 41 staminu. OK, 31 reakcie, mega ho pobustili, 5-ičkové skry, 5-ičkové weak foot, nenormálny dribbling, ty kokos. O môj bože, tak toto bude mega drahá karta, podľa mňa bude extinct určite, bude extinct, aj je extinct asi aktuálne. Hulk Hamstel, I guess, možno basic? Asi Hulk. Ty vole, tak toto je šialená karta, Francú, série A, LKčko, čiže dali mu zmenu pozície zo strednej karty na ľavú. Nenormálna karta, tento bude neuveriteľný výber. No nič, máme tu Leroya Saného s 5-ičkovými skillmi.
Dali mu teraz zmenu pozície z PZK a LZK kvázi. A dali mu aj weak food upgrade, aj skill move upgrade, takže very nice. No a proti tejto karte napríklad mu dali čo, kámo? 4 pace, 5 dribbling, 6 strely, 6 obrana, 6 prihľavky, 3 fyzická sila. OK. No a vyzerá veľmi dobre. Konečne má dobrú weak food, má super skilly. Čo na neho, kámo? Marksman, možno že maestro. Ani neviem, že čo by som na neho dal. Asi Marksman dáva najväčší zmysel, prípadne ešte engine kvôli balance. Jo. Inak ale asi Marksman. Ak prežiješ tú balance, tak Marksman Hansel asi dáva najväčší zmysel, by som povedal. Takže ani Maestro nevyzerá zle, ale asi Marksman by som sa priklonil. OK, je tu Žinola, ľudia. Je tu Žinola. Kámo, predstav si Žinola na hrote. LKčko, kámo, napríklad Ribery. Ty kokos. OK, takže má 5-5 samozrejme, lebo to má aj táto jeho karta. No a oproti tejto karte dostal zmenu pozície z LZ-ka na hrota. 8 pace, 6 dribbling, z toho 15 balance. 8 strely, 8 obrana, 8 prihrávky a 8 fyzická sila. OK, balance je taký jediný problém, možno reakcie ešte trošku. Čiže finisher mu to trošku zlepší, engine mu to dá veľmi dobre. Prípadne, neviem, ešte možno, že maestro kvôli reakciám. Akože celkovo by možno dával najväčší zmysel asi maestro. Inak, ak chceš tu balance boostnúť, tak engine samozrejme. No, medzi týmito dvoma chemstami by som sa rozhodoval. Každým, tá karta vyzerá nenormálne. Akože toto vyzerá ako neuveriteľný hrot. Keďže je taký trošku vyšší. Toto je niečo ako taký ronsek, no. Toto je niečo ako taký ronsek pivičkový weak food. Neuveriteľná. Absolútne neuveriteľná karta. Dobre, poďme sa pozrieť. To bol tuším celý team 3, ak sa nemýlim. Myslím, že sme pozreli celý team 3. Poďme sa ešte pozrieť na toho Solšera. Neviem, koľko bude stáť. No a pozrieme sa na jeho obidve verzie. Takže táto má 4-4. Táto karta mala čo? 3-4. Takže dostal skill move upgrade. A čo mu tak zlepšili? Ty vole, 22 prihrávky. Oh my fucking god. OK. OK, ty vole, poď sa na to. 19 balance, čo mu dali, kamo ten dribbling boost dostal nenormálny. OK, na neho dáš podľa mňa lovca určite, že? No, OK, akože s lovcom vyzerá dobre, no, aj ten na SOZ-ku. Ten na SOZ-ku náhodou možno bude lepší, ani neviem. Hog alebo lovec na neho a vyzerá akože veľmi dobre. No a potom tento na LK-čku má tie 4-4, OK, takže majú 4-4 obaja. OK. A tento má zlú agility a balance. Čo ja viem, kamo, s jeho s finisherom? Ja neviem, množok, že ktorý je lepší. Lebo akože, čo jeho ľudia dávajú? Engine, hej? Kvôli tomuto. OK. Kámo, ťažko povedať. Ťažko povedať, kámo, že koho by som napríklad ja si vybral. Ja by som si to asi vybral iba podľa toho, že kto sa mi viac ide do týmu. Chápeš, ak potrebuješ hrota alebo SOZ-ko, proste tak si zoberieš toho. Kvôli linkom, lebo no joke, na neho dáš proste lovca. Na neho dáš asi engine. A keď si ich porovnáme, tak v podstate je to to isté. Jo. Lepšie strely má ten na LK-čku, lepšie prihrávky má na SOZ-ku, lepší dribbling má na SOZ-ku, lepšiu fyzickú silu má na LK-čku. Toto sú veľmi podobné karty, kámo. Veľmi podobné. No joke, tu nemám asi žiadnu preferenciu. Jo, tu by som si vybral asi čisto podľa toho, že kto sa ti viac ide do týmu. Proste, ak potrebuješ skôr ľavé krídlo do základu, tak proste dáš ho tam, zlinkuješ ho tam. Ak potrebuješ skôr SOZ-ko, hrot, SDZ-ko, EZ-ko, aby si ho zlinkoval, tak zoberieš toho. Podľa mňa takmer to isté to bude in-game. Nemyslím si, že sú nejaké mega rozdiely. Jo? Fakt akože s chem stylom, keď na neho dáš a budeš ho hrať na 10 chem oboch, je to takmer to isté, kvôli tým skillom a weak foods. Takže asi toľko k tomu, kámo. Ten Solšer, neviem, že koho by som bral. Vôbec neviem, nevidím tam nejaký velikánsky rozdiel napokon. No a ty vole, bude dosť drahý. Vychádza aktuálne možno na nejakých 400 tisíc coinov, ľudia. Fodry je samozrejme dosť vysoko, stále tie informy a tocky sú hrozne predražené, takže viete si to zlacniť, tieto tu dva segmenty tým totové upgradeom, ak je ešte v dispozícii. Takže hovorím, za takých 400 tisíc coinov to viete spraviť, dostanete 3 peky naspäť. Jo, za tých 400k to viete spraviť. Akože neviem, že či to je úplne že super nacenené. Akože asi to neznie úplne nefér, je z Premier League samozrejme, takže dobre sa linkuje. Ako dá sa, no? Keby mal 4-5 alebo dačo, tak poviem, že je to perfektná SBC, tak to 4-4 je trošku problém. Každopádne, ako stále má neuveriteľné staty, Premier League karta, nemôžem to nejako veľmi zhejtovať, je to proste hero karta, 97 rated. Je to v pohode asi, tých 400 tisíc, je tam na 2 týždne, takže ho môžeš aspoň pomocou fodru postupne pograniť, jo? Takže aspoň to je veľký plus toho. Takže 400k, možno že trošlinku viac, ako by som si úplne že prial, ako by bol úplne ideál, možno by som sa zadil na takých 300-350, by bolo úplne že very good value, tak to je to akože v pohode, ak sa ti zíde do týmu, není to zlá karta, rozhodne nie, akože jediný problém je proste 4-4, to je akože jediný taký mínus, čo by som na ňom videl, okrem toho staty má super,
Myslím si, že celkom pohodičke. Takže to je myslím, že všetko dnešnému kontentu. Myslím, že som pozrel všetko. Shapeshift s tým 3 musím povedať, že je fakt super. Akože ten Ribery je absolútne neuveriteľný, Ginola je absolútne neuveriteľný. Sané s Rashfordom sú super, Valverde sa mi veľmi páči, Gomez je celkom cool. Celkom sa mi páči ako ten Shapeshift s tým 3 celkovo. SBCčka Solskjaer dosť cool, že je tam hero karta v SBC. Po druhýkrát, prvýkrát sme mali vlastne toho Cahilla dávnejšie a objektív. Není to nejaká mega karta ten Bartra, každopádne je aspoň cool zmena pozície. Aspoň je to taká trošku fan karta, takže a tiež ešte, čo musím ešte povedať, tak tento objektív sa mi dosť páči, že vlastne keď to splníš celé, tak máš tam vlastne Shapeshifter Speak, máš tu proste na hosťovačku, máš tu dobré peky, máš tu ten token, máš tu ďalšie piky. Jo, takže ako hovorím, dneska podľa mňa celkovo content dosť veľký win. Povedal by som, že akože dneska to celkom to zabili, akože celkom nice. Takže dajte mi v komentároch, že čo si o tomto všetko myslíte. Užite si šupni like, daj som odber a zapni skvelce pre vás plnom kontentu. Vidíme sa niekedy na budúce, asi zajtra o 19. Čaute ľudia, majte sa.